Všetkým vás, tu je Peter a pri dnešnom videu si ukážeme rozdiel medzi AMD a Intel. Vlastne veľa ľudí hovorí, že AMD je oveľa menej výkonné, že to je radiátor a Intel aké sú skvelé. V podstate áno, majú pravdu. Staršie AMD fixy sú zastarané, je to na staršom bulldozeri, avšak ja si myslím, že stále to má určite dostatočný výkon na mnoho aplikácií, ktoré sú hlavne multithreadové, čo znamená, že na Direct 12 sa vám môže viacej stále hodiť AMD, ak vám troška tie väčšie teploty nevadia. Každopádne v tomto videu vám ukážem, aký je ten hlavný rozdiel. Nebudem sa zameriavať na nejaké detaily akoby cache, proste nakreslíme tie moduly. Čo vlastne sú moduly? Teraz veľa ľudí si to mýli, pretože hovoria napríklad, že i5 Intelová porazí AMD 8 jadrové, že 4 jadro porazí 8 jadro. No ako je to možné doprečiť? No však, dobre, v tomto videu si to ukážeme. Vlastne nakreslíme si tu modul AMD a nakreslíme si tu modul Intelu, aby ste videli to, že je to hrozne podobné a že to má rovnaký počet tých vlákien. Tu už sa nedá hovoriť o jadrách, tu už sa dá hovoriť jedine o vláknach, pretože to je už proste trocha rozdielne. Dobre, ideme to komentovať troška slovensky. Každý ten procesor má svoj donášač dát, vlastne ktorý, budem to komentovať slovensky, teda dúfam, že sa nás to nenaštvete, že to takto prekladám. Niektorí len, že viem, že je tu veľa ľudí, ktorí tomu vôbec nerozumia, ani angličtine poriadne, takže to budem komentovať takto základne. Je tu vlastne donášač, ktorý prinesie tú informáciu, ktorá sa má spracovať do jadra. Toto je AMD jadro. Tu máme zase dekoder, ktorý ju vlastne prepošle tak, alebo spracuje, aby tomu rozumeli tieto jadrá. Čo sa deje tuto ďalej? Tu už sa to rozdeľuje. Vlastne tu je ten rozdiel medzi AMD a Intelom. Takže tieto dve veci sú rovnaké u AMD a Intelu. Môžeme to skopírovať, hodíme to sem. Tak, čo sa tuto teraz mení? Je tam rozdeľovač vlastne na jadra, pretože tu máme jadra, tu máme jadro 1, alebo teda vlákno to nazveme. Vlákno 1, vlákno 2 a skopírujeme to, pretože toto je znova tá istá vec, čo sa deje u AMD a Intelu. Až na to, že teda troška dáme ich od seba, aby tam bol ten priestor, pretože tam budeme ešte kresliť. Dobre, to je jedno, no robím to len tak od ruky, pretože to chcem na rýchlo stihnúť. No a tu vlastne ten rozdiel medzi AMD a Intelom je ten, že keď majú vlákna, AMD má FPU. Vlastne FPU je to modul Floating Point Unit, ktorý spracováva vlastne čiarky funkciové. Keď si predstavíte napríklad, mám takéto x, vyhoď mi takéto y, zadám mu tam funkciu OK, preletí to proste do toho FPU a tá sa snaží lúskať výsledky. Problémom AMD je však to, že vlákno 1 si delí FPU s vláknom 2, zatiaľ čo u Intelu to majú takto. Každý thread, každé vlákno má svoje FPU a teda pracuje nezávisle. Ďalšia vec je však to, prečo si AMD dokáže povedať, že majú 8 jadro, keďže majú tieto 4 moduly, Intel má tiež tieto 4 moduly. Ako si môžu dovoliť povedať, že AMD má 8 jadro a Intel, že má 4 jadro, pričom má 8 threadov, aj toto má 8 threadov. Rozdiel je v tom, že oni tuto majú určitý vstup do jadra, určitý delič to nazvem, alebo tak. Neviem po slovensky, neviem tomu dať nejaké meno. Ale povedzme, že je to delič, proste nejaký vstup. Chápete? A každé jadro má svoj delič. Pričom u Intelu, no to nemôžem skopírovať, pretože tam je to väčšie. U Intelu je spoločný delič, to znamená, že oni keď majú treba 3 GHz procesor, spracovávajú ho dve vlákna, spracovávajú ho na zvlášť FPU a tam sa vie získať nejaký ten výkon naviac. Vlastne, že sa to nejak netre dokopy. Potom samozrejme, každé toto vlákno
má svoju L1 cache. L1 cache je vlastne najmenšia. Oni majú obyčajne kapacitu len niekoľko kilobajtov, ale sú najrýchlejšie, preto sú najbližšie ku jadrám. A ich jediná slabina je teda to, že majú nízku kapacitu, avšak sa teda hodia pri jadrách. Ich úlohou je vlastne to, že keď sa dopočíta nejaká funkcia, napríklad sa iteruje. Poviem taký príklad z programu, možno to bude blbosť, pretože tu sa bavíme o ešte nižšej úrovni, ale povedzme príklad. Zadám ti číslo 0, ty napočítaj do 100 a pri každom čísle, pri každej iterácii mi vypíš na obrazovku, čo ja viem, ahoj. OK, to bude také jednoduché. No a teraz on si povie, že 0 a že je to menej než 100, on sa opýta FPU, on mu povie, OK, je to menej než 100, no tak on si tam zapíše, že dal 0, ale on má vlastne pridať, lebo má počítať do 100, tak si tam zapíše jednotku a vypíše, že ahoj. Chápete? A potom zase spracuje jedna menšia ako 100, opýta sa FPU, OK, FPU mu vypadne proste funkcia, je to menej, takže on to pripočíta 2 a napíše ahoj na obrazovku a takto sa to stále točí dokola, až kým to nevíde, samozrejme je tam za tým oveľa viac a nedá sa to narýchlo vysvetliť. Potom narýchlo v každom tomto module je L2 cache. No a to je vlastne väčšia, ale rýchlejšia pamäť. U Intelu je taktiež cache, ale nie som si istý, akú tam majú, takže to nebudem popísať teraz. Oni to menili, každopádne prešli viacero cache-mi. AMDčko zatiaľ má obyčajne L2 cache, pretože sú rýchlejšie, zatiaľ čo menšie, ale aj tak tam dosiahli pekné kapacity. Intel používa skôr L3 cache. No a vlastne L3 cache prichádza obyčajne až po tých jadrách, až keď už ste von z jadra, alebo teda z tohoto modulu, tak až za nimi sa spája obyčajne L3 cacheom všetky moduly dokopy. No a teraz výstup, tamto tiež throtluje u AMDčka, u Intelu je výstup povinný pre tie dva, pretože chápete, dve vlákna vždycky spracovávajú za jedno jadro, to znamená, že máme tu výstup, no a ono spracováva to, čo spracovalo toto vlákno a toto vlákno v podstate môžeme v úvodzovkách sčítať gigaherce, no zdá sa vám to troška blbé. Hej, je to neprofesionálne povedané, ale jednoducho 3 GHz procesor môže pracovať za 6 GHz AMD. Hej, tam je to jednoducho povedané, že ono viacero threadov vie pracovať za jeden AMD-čkovský tým, že oni majú deliče pre každé jadro zvlášť. Intel to dokáže rozložiť do 2 jadier alebo do 2 vlákien. No a AMDčka, tam je tiež výstup prekvapivo spojený, čož vlastne mu moc neprospieva, keďže má 2 delíče a každé vlákno má pracovať za seba, oni to takto dávajú. Takže hlavný dôvod, prečo AMDčko drhne mierne za Intelom, nie je to fakt až také strašné, ale je to tam poznať, že single core performance padá, je ten, že majú FPU zdieľané, je ten, že majú výstup zdieľaný, ale zase vám poskytnú tie delíče jednoducho, že jadra sú oddelené a tým pádom, keď potrebujete lacnejšiu zostavu a potrebujete pracovať s viacerými aplikáciami naraz, môže to byť pre vás lepšia voľba stále. Na čo vlastne môžeme čakať? Môžeme čakať teraz Intel Zen a ten vám ukáže podobný výsledok, ako má túto Intel. U AMD Zenu sa to tiež pokúšajú, momentálne pracujú na modeli, ktorý bude mať 8 jadier a 16 threadov, to znamená, že spravia toto, čo má Intel, kde budú vedieť dve vlákna pracovať akoby za jeden modul, čiže v úvodzovkách to jadro, ako to voláte vy, všetci s tým Intelom, že 4 jadro porazilo 8 jadro. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že som vám to troška základne objasnil, aj keď tak neprofesionálne, pretože je to tu po slovensky napísané, ale tak s tým už nič nerobíme. Dobre teda, môžete komentovať v komentároch vaše názory, možno ma poupraviť, pretože určite ako ja občas robím nejaké chyby v tomto, ale ktoré si nevšimnem, pretože ja keď rozprávam, tak mňa iba mele a potom si nevšimneš nejakého detailu dôležitého, takže určite poupravte ma keď v komentároch, nech to je čo najlepšie vyjasnené. Dobre, pri ďalšom videu.